Ako sa uskutočnil váš príchod do Banskej Bystrice? Sedla som do auta a prišla som do Banskej Bystrice. Ale nie, teraz vážne. Myslím, že každý čítal hneď daný deň, že čo sa stalo, a ja som dostala telefonát z vedenia z Bystrice a začala som rozmýšľať nad tým, ako by sa to dalo celé skombinovať, keďže ja mám rodinu v Košiciach a mám tam nejaké svoje zázemie, takže musela som sa asi nad tým zaoberať, a keďže ale som maximalista, chcela som využiť túto výzvu, ktorú som dostala, tak som teraz tu. Čo viete o týme Slavie? Je to extraligový tým, tie zápasy pozerám vždycky, pretože myslím si, že sledovať Slovenskú ligu sa stále musí, keď sa chcete niekde posunúť alebo neostať niekde nižšie, takže myslím si, že prehľad o tom bystrickom baskete mám a viem, akým smerom by som sa chcel uberať. S akými ambíciami prichádzate? Ambície majú vedenie klubu, majú veľké, ale ja som sem určite neprišla na to, aby sme za 3 dní zmenili všetko, a je to určite postupná práca, sú tu mladé baby, ktoré treba posúvať ďalej, a ja verím, že tu bude dlhšie a že ten, niekedy že sa to odrazí a niekedy až možno budúci rok, ale ja nepovolám im zo svojich nárokov. Na čo sa zameriate v prvých tréningoch? No nejaké myslím si, že úplne nejaké základné nastavenie tímu, čo sa týka energie a nejakého takého tímového efortu. Bystrické kluby.